Nechápem, ako nám to mohla spraviť. Ani ja. Toľko sme si kvôli nej prežili a ona si príde ako z dovolenky. Usmiatá a šťastná. No, no, presne, presne. Ale mne sa to už od začiatku nezdalo, keď sme našli tu jej topánku. To bol jasný podvrh. Ale Emila tu samozrejme nikto nepočul. Mami? No? My sme ju videli. Teda Nikita ju videl pred pár dňami. Čože? Vy ste ju videli a nič ste mi nepovedali? Ale my sme ťa nechceli vyplašiť. Mikita si myslel, že je to duch. Veď aj Otko bol pri tom, keď Mikita šalol. Takže môj vlastný muž sa mi ani neobťažoval oznámiť, že videl moju mŕtvú matku. Čo som ti asi tak mal povedať? Že ten tvoj exot ju videl štrádovať okolo kostola? Však to by ťa rovno vystrelo. A my sme išli k Bohušovi zaplatiť za omšu pre jej pokojnú dušu. Takže vy ste ešte aj za omšu zaplatili a mne ste nič nepovedali. Mami, my sme ťa nechceli vyplašiť. Roza povedala, že to bola ona v jej šatách. To je tiež riadna beštia. Čo je jasné, že tá chromtavá opica to ťahala spolu s ňou, celý čas sa kryli. S Rozou si to ešte vybavím. A ja si to vybavím s Bohušom. Však to je mizerný kňaz, to je jeden podvodník, ja sa na ňo budem sťažovať. Mali by ho vymeniť. Ale oci... Ale jaké oci? Čo oci? Tak celý čas všetko vedel podvodník. Koľkokrát sem prišiel, koľko a nepovedal ani slovo. Viete čo, fakt prestaňme. Už o tom nehovorme aspoň chvíľočku, pretože ja normálne, ja by som ju najradšej vyfackal. To by si ma najradšej. No a prečo nejete? Mirka, kľud, kľud. Nerozbíjaj taniere. Kľud, táto obživlá osoba ti za to nestojí.